Prečo mi to berieš? Hande, skončíme s tým. Ty si začala. Reagoval som na tvoje správanie. Bolo to ťažké, ale je koniec. Ale čo? Takže je koniec. Iba toľko. Hande, čo do mňa chceš? Čo chceš? Ty si veľký zbabelec. Zas preháňaš. Uvedomuješ si, ako ma stresuješ? Neviem, čo mám od teba čakať. Vidíš, do akého stavu ma priviedol permanentný pocit viny? Koraj, vypadni. To je vrchol. Hande, ty si sa úplne pomiatla. No a čo? Zajtra mám pre vás prekvapenie. Haló, Mehmet. Dobrý večer, synček. Povedz, ako sa máš v práci. Dobre, mami, neboj sa. Mehmet, chcem sa ťa spýtať. Tam, kde si, je tam pre teba aspoň niečo také ako vrátnica? Vonku je veľká zima. Máš sa vôbec kde ohriať? Mám, mama. Nemusíš sa báť. Mehmet, dobre sa obleč, áno? Aby si mi neprechladol. Dobre, mami. Dobrú noc. Braček? Braček? Omer? Čo robíš tu na lavičke? Ja... Ty si spal v parku? Mama sa na teba bude hnevať. No, včera som si zabudol kľúče, vieš? Prišiel som neskoro, tak som šiel sem, aby som vás nezobudil. Rozumieš? Poď ku mne. Mame nič nehovor, dobre? Nahnevala by sa a bola by smutná. A ja tiež. Asi by som plakal. Daj mi slovo, že to nepovieš. Máš moje slovo. Levíča moje. A teraz bež do školy. Šup, šup.